Predvádzaš? Sa predvádzaš? Predvádzaš sa? Predvádzaš? Áno, nie, kto je tam nikto? Neviem, či mi to pôjde vôbec. Zdravím, no servus. Ahojte, ľudia, ahojte. Tak, už od toho dovolenkujeme v plnom prúde so Specným. A tak. Je tu veľmi teplúčko, ináč som sa bál, ale dobre. Trošku máme dneska pod mrakom. Nejak nám zašlo slniečko, ale je teplo aspoň, že Spencinko? Dobre je, veľmi dobre. Aj more teple, takže sme spokojní. Vy čo ako? Koľko tam je stupňov? Fú, neviem, musím 28 bolo? 28 stupňov. Takže ešte kebyže to slnko sedelo, keď sa pieklo slnko, tak som musel utekať pod dážnik, si dať burgery zdať, lebo to bolo hrozné. House. Jedlo dobre, pohode. Hi. How are you? Good? Yes, very well. Please? Where are you from? Slovakia. Ahoy. Ahoj. You like snorkeling? No, už máme všetko zabeštované, nehaj ma. Dodi si mi pokeca. Chcete vidieť, jak Dodi spikuje? Jet ski? Máme všetko vybavené. This one also? Parasailing. Všetko je vybavené. Ideme live. Parasailing. Dodi, vybavo. Treba dane platiť, povedz. Ahoj. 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 Pochopil. Si dojebať, dane neplatí a skončil. Ja som už bol tiež v Grand Resort a dobre, tak preto sme sa išli, lebo sme vedeli, že už teplo, pohodička. No, thank you. Drinks. No, thank you. Nemáme peniaze. We have in Tuesday disco on the beach here. Nadarmo. Kúpis, no akože tá nehoda nebola sranda, One person, ale tak, 3 euro. Gogo dancer, fire show is here. už to to musím sa dá riešiť, tam keď sa vrátim a Night. mal by som volať aj do tej kooperatívy, ja si to nahlásiť najlepšie, aspoň takto telefonicky. Not today. A všetko tých kokos, to bolo fuj, nikdy už nechcem zažiť. No ne, otvoril som oči, som sa prebral, zrazu auto predo mňou, že čo ti jebe. Brzdil som jak blázen, nešlo zastaviť. This is card for entrance. A našťastie som nedal čelovku, aspoň, že sme nedali. Venúš sa chlapcu Čo? trošku. Čo toto je? Disco on the Však ty beach. pokecaj s ním, disko Nemám nejaké. sa, po rusky Chce nevidím. ísť na nejaké disko s tebou? S tebou chceš, že ty dávaš ričku. Why not? No, No disco. no, disko. Hej, šéf, boss. Aké máš teraz auto, však žiadne, ne? Feliciu. Keby aspoň. Tak skôr nás lákajú na nejaké disko večer a podobné. My sa nedáme. Na čo si sa zobudil? Mal si naďalej spať. No, výborne. Ideme. Bože. Čo to? 28. Si v Egypte som. Už aj so Specnáckom. A co to Gečko? Gečko, to som mal na 2 dní, ľudia. Ty kúko nám pojmi, že ma povodil, vyjebal sa na mňa. Ale že to bolo... Ako Gečko super, ako obývačka, ale drahšie ako môj dom, ty kokot. No. No čo, však pýtajte sa, kľudia, ľudkovia. Chcete vidieť more? Aj medúzy plávajú vo vode. Ukázať. Je to jedno, s kým budem zápasiť brácho, s Barským. Na budúce ideme na hokej do Bostonu. Poďme hneď aj. Vrátim sa, môžeme ísť. Budeš to opravovať? Ja aj to auto neviem, kámo. Musím zistiť hlavne, že čo tam je všetko rozjebané. Za 3,5 je na predaj, povedz. Za 3,5 je na predaj, ale kebyže ho chceš, presne. Neviem, musím zistiť, aká bude oprava, takže to je našala. Akože takto iba na tej fotke tak není vidno, je to iba ten nárazník a rameno utrhnuté, ale tam je ten podvozok a náprava bude celá rozjebaná, lebo to... Koľko si dal za dovolenku? Koľko sme platili z pensy? Takých 550, ne? 6 kg necelý, než
No necelých 6 kg plus nejakých 150 za výlety. Čo sme si dneska zaplatili. Hokej balík ako? No že nejako nehrávam, ale keď ma sa zavolá nejaký turnaj, môžeme ísť. Jak dlho budeš vo ktorej? Na týždeň sme. A keby si chcel auto. Q7. Šiutovka od Kozmy. Čo toto? Čo od Kozmy nechápem. Vypadáš buď unavene, nebo jak pod nejaké mejdanu. Teda už ne, sme sa spali, ne? Došli sme ešte spínka, už sa došli neskoro. No, tretí. Ale po masáži som ma strašne nás rozbili. Že? Ale dobrá masáž, akože veľmi dobrá. Krk mi tak dal dokopy môj, že krk ma boli, že som mal autonehodu a on okej, a už išiel. A dobre, akože spokojný som. No a neviem, na Octane 12 či budem mať, ak trénujem. Ale zatiaľ Ondra i Spawn sa mi neozvali. A ja im už nebudem vyvolávať furt, či budem mať tam ten zápas, alebo nebudem. Kto je tvoj vzor? Môj vzor asi moja mama. Jak môže byť od Kozmy, keď máš svoje logo, nechápem. Ani ja nechápem, bracho, že niekedy sa ľudia pýtajú Barčo. Ulov mi nejakého žraloka. Už som sa na ňo chystal, že mu pôjdem sa pozrieť na zúbok, keď nejakého zbadám a zatiaľ sa úspešne skovávajú predo mňou. My len kosatky lovíme, žraloky. Môže byť MP22 Low. Na Night Warriors? Budeme sa pozerať dneska na Night Warriors? Keď to nájdeme niekde, tak aj hej, koktail. Ďalší. Kámo. Mojito. Počkaj, alebo piňako, ukáž. Čo to je? Koľko to je euro? Euro? No? 6. 6? 6 euro. This is lira. Ein euro 20 lira. No dobre, ale dám si, a vieš čo si dám? A to je... Daj si mojito? Nie. Daj si niečo? Spensi. Daj si niečo, nejaký drinček? Ja tu mám. Keď pozývaš. No, dáme si mochitka, 2. Mojito? No, 2-krát, tu, jo. Thanks. No. Dám si mochitko. Jebem na to, bude bláto. Poď sem, zase, kde si bol zase? Víš, že furt žobre cigarety. Hej, ahoj. Ahoj. Jak sa máš? A ty? Ja, gut. A ja gut. Oh, cool. Čo mi chceš predať? Ja, 2 Leon. No, And this the beauty salon? no, že povedal, aký som pekný a nepotrebujem salón, čavo. Let's make it here a little bit short and then here longer. Že Paťko ma strihal, ma včera robil, čak to... Bastrička, nimnožka. Nevím moc anglicky, ale ani oni nevedia, víš, tak... A Spensi ten zabíja. Hello. Pozdrav Slovákov. Ja, Slovakia. Pozri sa, Ja, come to here. 170 ľudí ťa sleduje. Here, more better, yeah. Veľa. This is live. Live, je? Oh, live. Sportové, nejaké sponzorské by mali. Áno, však tu na každom rohu sú, však oni sú blázniví. Yeah, make it here a little bit short. A žiadne bad shorts. Ne. Čo ja som bol u Barbera, on mi chce upravovať bradu. Od môjho Paťka, že môj Paťko, jak by sa na to pozeral. Všetci tam niečo predávajú, áno. Dal by si zápas s Pukačom, však už sme sa o tom bavili. Ďalší. Chris? Nice tattoo, thanks. Beach party? Ja musím povedať teraz do liveky, že no beach party, lebo to bude pozerať frajerka. Say yes. Party. Party či party? Party, fire, Na show, party máš. music. In the beach. No, in the beach. Yes, direct in the beach. Kedy? Tuesday. Slováci? Slovák. Nerozumiete, tak asi není. No, a čo to mám ti dávať peniaze nejaké? Cigaretu jednu. €3 and drink free. Kaufen oben an Straße, Street. 3? €3. Jak povieš? 4? 3 euro. 3? 3 euro 3 euro a máme vstup. i drink free. No. Dopreč. Počuj, teraz nestíham kvôli týmto oným čítať vaše otázky. Po anglicky naučím všetko. Wenn du gibst 4 Euro, bringt dir eine Schachtel Zigarette.
Čo to? To je Nemec. Ticket. Abo... OK. 1 hour. Blá, blá, blá. Víš, Ten starý má čím viac začne rozhovať blá, blá, blá. A ešte, keď mu povieme, že nemáme peniaze za tie mochita, keď ich donese. Čak, ale máme zadarmo, ne? To máme, že máme all inclusive, mu povieme. Takže náramu, keď ne, ono to obesím do piče. A platí ten zápas Attila Kimba? Však ja neviem, že či má byť zápas Attila Kimba, podľa mňa to nepotvrdili nikde, nie? Ty si manažer. Kde si nechal priateľku? Ona je doma kvôli robote. Alebo kvôli čomu, ja ani neviem. A má aj oko zapálené, ale no, veľa toho. Opýtaj sa Egypťana, či má rád tresku. Vidíš, podľa teba majú radi tresku? Asi áno, ne? Však je to... A či chodia na hlavnú stanicu Majú s rožkami, veľkú na stojaka. Zápas s Benalexom. Teraz sme kapra chytili, povedz, ideme si robiť domácu tresku. Medúzu sme ulovili. Kapra. V zuboch. Mám nahodené. na Vlajky kapra. pirátske, to není zlé, ináč vidíš? Vidíš? To není zlý nápad. A ten chlapec Chceli by nový, ste vlajky pirátske, jak merch? cigaretky. Chlapec ma nemá zlý nápad. Či to budete chcieť aj kúpiť potom. Ne, že ja to vyrobím a vy sa na mňa vydrbete, jak na placatý kameň. Grand Resort ste? Yes. Koľko ideme už tú liveku? Víš to pozrieť z pensy? Chcel som 10 minút a podľa mňa už prešťasujeme kvôli tým oným. Prečo 10 minút? Však tak, aby sme to nepreháňali. Všetkého veľa škodí. Potom už budem prehlcený a pošlú ma dopreč. Môj hlásenie z Bratislavy. Prvých 300 hanby pirátov predaných. Pôjdeš na ďalšiu dovolenku? Chcem ísť teraz, za ďalšie chcem ísť hokej Boston. Kebyže sa mi podarí, ale to play-off je asi už predražené na mňa moc, však ja som chudiak chlapec. A ešte som aj auto rozbil. Ináč, keď chcete nedokúpiť na súčiastky Passata, tak mi napíšte správu, keď tu mám niekoho takého, kto sa tomu venuje. Alebo keď máte niekoho, kto sa tomu venuje, že poznáte, že vykupuje auta na súčiastky, alebo má takto, tak dajte vedieť, alebo že má nejaké vrakovisko. Alebo tak. Odvetu s Kozmom dáš, však samozrejme, musím poraziť aj pár ľudí teraz a potom idem po opasoch, potom. Ahoj. Veľkonočný turnaj v hokejbale. No, podľa toho, že či budem mať zápas alebo ne. Keď budem v príprave, tak určite nebudem môcť ísť takto na turnaj hokejbale, ale keď to nebude, tak by som aj mohol ináč, kámo. Zápas s Pukačom, akože mal by byť to 14. septembra, ale že to je kedy, vieš, takže nechcem sa k tomu úplne, že určite to bude, ale akože takéto, keď budeme zdraví a tak by to malo byť, akože viac menej to asi dohodnuté. Ahoj. S kým by si chcel zápas? So Specným by som chcel zápas. Vybavte mi Specnýho do oktagonu. Specný, príjmaš moju výzvu? Jasné. Môžeme aj tu rozobrať, nemusíme do oktagonu. Tu to nikto neuvidí. Dáme live. Vlajky. Jasná vec. Musí byť. Servuste. Dobre, ľudkovia. Zás sa odhlasím. Na chvíľočku ideme asi počkať, donesť nám to mochitko, tak položíme tu ešte chvíľku na pláži, dáme mochitko, kým ho donese a potom sa pojeme aj najesť, ne? Teraz jedol, dá si hladný. Ináč minulý rok na Štvanicu, už som dvakrát mal zápasy na Štvanici a ani raz mi to nevyšlo, raz som mal s Monsterom mať zápas, ešte Octagon 3. Tento Monster nemohol, neviem ani prečo sa to vlastne, že to zrušil, ale proste išiel do XFN a potom som mal mať s Milošom vlastne, ale som sa zranil ja na Štvanici, no, vtedy som ja zrušil zápas. Ten Páoček. Takže do tretice možno, že by Štvanica mohla výsť, keď už nevidie Bratislava, no. Takže uvidíme, ľudkovia. Idem vykúkať tohto plazáka, čo mi donesol čo mi mal doniesť to mochito, neviem, kde sa fláka, Veľhad Kráľovský. A ja sa vám zase prihlásim, takže vy si zatiaľ užívajte to, domáce prostredie a ja vám posielam
ďalšie fotky na Insta a spravíme zase liveku určite počas dovolenky. Že Spency? A Spencingo si bude musieť pripraviť nejaký sprievodný program pre vás. Áno. Dobre, pripravíš si, sľubuješ? Nesľubujem ja nič. Budeš žonglovať s Egypťanmi dvomi. Vajcami. Dvoch Egypťanov budeš Dobre. žonglovať. Dobre, ľudkovia, ahojte zatiaľ. Kde sa to ukončuje?